Včera, 17. októbra, sa v Bratislave uskutočnila reálna demonstrácia. Bola živelná tak, ako bývajú živelné pudové reakcie v davovej psychóze. Intelekt sa nezrátáva. Ona na takýchto akciách funguje na tej najjednoduchšej, najnižšej úrovni. Že boli vulgárni? No istia, čo ste čakali? Na takúto úroveň spoločnosť posunul jej premiér a jeho vulgárny a primitívny slovník, ktorým nadáva svojim oponentom a občanom Slovenskej republiky. Na takúto úroveň spoločnosť vždy zmetie arogancia vlády, ktorá pohrda ľuďmi s inými názormi. A stále s tou mantrou. Nebudeme legitimizovať. Nebudete celé roky povýšenecky, ale z dôvodu momentálnej moci legitimizovať diskusiu, fajn. Tak potom musíte počítať s tým, že skôr či neskôr budete stáť pred rozúreným davom, ktorý sa až na úrad vlády dostane vďaka tomu, že vstupnú bránu najprv policia vôbec nestráži. Tak, ako sa to stalo, tak, ako sa to stalo aj včera. Kordony policajtov stali na ceste od hlavnej stanice, ale bránu k úradu vlády neboli schopní zabezpečiť. Otázka, bol to diletantizmus alebo to bol zámer? Odhovárajú sa znovu na používanie dlažobných kociek, presne tak ako sa to stalo aj v roku 2012, keď sa na to odhováral Lipšic a dal použiť podné delo. A my už veľmi dobre vieme, že tí trajači štyria, ktorí na policajných záberoch ukazuje policia, boli veľmi dobre pripravení na akciu a s veľkou pravdepodobnosťou to mohli byť práve nasadení provokatéry polícia alebo spravodajských služieb. Toto všetko je ale výsledkom moci pohrdajúcej pokojnou diskusiou. Nečakajte bez vetrie, keď ste zasiali búrku. Toto bolo demonstrovanie vzdoru, nesúhlasu, zúfalstva a bezmocnosti. A takáto demonstrácia nemá žiadnych špeciálnych hovorcov. Nemá ani mimovládne organizácie, ktoré by rozdávali koláčiky alebo odznačiky. A ani kultúrny program a intelektuálov. Demonstrácia niekoľkých tisíc ľudí bola jasným signálom Matovičovej vláde, trpezlivosť došla. Celé Slovensko dnes vidí ešte jednu dôležitú skutočnosť. Korporátne médiá podloklamu a zavádzajú. Hovoria o stovke, maximálne štyroch stovkách demonstrantov, ktorých polícia nazvala zhlukom ultrapravicových radikálov. Takto o nespokojnom dave informujú médiá v rukách nadnárodných kartelov všade vo svete. Nie, nie, nie. Na tejto reálnej demonstrácii neboli len futbaloví ultras. Neklamte. Bola to pestrá vzorka mnohých iných, ktorí boli terčom policajného zásahu, pretože policia mala v rukách pušky. Boli dokázateľne použité gumové projektily. Slzný plyna bez akéhokoľvek slovného varovania aj vodné delo, aby rozohnali Ľudí protestujúcich proti pandemickým nariadeniam, likvidujúcim životy a živobytie na Slovensku. Na celom svete predstierajú, že nariadenia slúžia k ochrane zdravia. No ak sa len trošku zamyslíte, pochopíte, že tie nezmysly nemôžu myslieť vážne. Na ľudí v chladnom počasí striekajú prúdom ľadovú vodu. Práve keď je vírus, pandémie, ktorá vzniká napríklad aj tým, že podchladený organizmus trpí, pretože trpí aj autoimunita. Používanie ozbrojeného násilia voči civilistom, v tomto prípade vodného dela proti ľuďom, kde boli aj klačiaci muži, boli tam aj ženy, človek na vozíčku, je vždy symbolom totality, autoritárskeho režimu a absolútnej nedôvery medzi obyvateľstvom a vládou, ktorá navždy stratila morálne opodstatnenie vládnuť. Ktorá vláda predtým poslala vodné dielo na svojich občanov? Bolo to v tom zlom režime pred rokom 89, a hoci teda ani zďaleka nie v tejto sile, a bola to liberálna vláda a Lipšicové príkazy v roku 2012. Veľmi dobre sa na to pamätám. Bol som pritom, žiadna iná vláda na Slovensku si toto voči vlastným nikdy nedovolila. A teraz sa dostanem trošku k širším súvislostiam. Aby toho nebolo málo, táto vláda práve včera oznámila, že pristúpi k celoplošnému testovaniu občanov Slovenska za použitia armády. Toto bol útajný plán, ku ktorému sa Matovič vyjadruje tak, že predbežne oslovil ozbrojené sily, ktoré sa ako jediné môžu zorganizovať a realizovať takúto náročnú operáciu. Toto tvrdí doslovne Matovič. Zároveň priznám, že ľudia, ktorí sa odmietnú dať otestovať, nebudú môcť využívať sociálne výhody, poberať dávky alebo daňové úľavy, ktoré im však zo zákona patria. A teraz to najdôležitejšie. PCR testy a metóda samotnej RT, reverznej transkriptázy, aby som bol presný a odborný, sú podľa všetkých príčetných odborníkov krajine nespolahlivé. Dá sa povedať, že úplne irrelevantné. Podobne to platí ohľadne antigénových testov, ktoré sú si veľmi silne, ktoré sú limitované časom. Vedci a odborní lekári upozorňujú, že testy v žiadnom prípade nie sú určené na diagnostikovanie prítomnosti koronavírusu COVID-19 a debata na odbornej úrovni o tejto téme prebieha už dlhší čas. Mnohí ste neverili a dali sa oklamať rečami a ešte stále. To tak funguje rečami o konšpiračných teóriách. Dnes na vlastné oči vidíte, pred čím vás roky varujeme. Je to pokračujúci fašizmus vo svojej novej mutácii. A ten sa neodohráva kde si v Bielorusku. Ten sa už niekoľko dekád stupňuje v európskych mestách a ako vidíte aj na námestiach a v uliciach Bratislavy. Matovič a kolektív si upravili dokonca zákony, aby nemuseli odškodňovať postihnutých ľudí, aby prisúdili nemysliteľné kompetencie Úradu verejného zdravotníctva, čím zároveň priznali, že Úrad všetky opatrenia od marca vydával protizákonne. Proti zákonne. Dokonca navrhli, že odteraz môže úrad verejného zdravotníctva vziať násilne do nútenej izolácie ešte aj podozrivých na akúkoľvek infekčnú chorobu. Prezidentka zaznajnovšie doslova manipuluje verejnosť v nehoráznom propagandistickom videu, kde sa začínajú odhalevať zámery agendy totalitarizmu. Natočila zábery podľa pokynov byť verejnosti príkladom a podobne ako moderátori televíznych správ si inštruktážne dezinfikuje ruky, nasadzuje rúšku a vraví, že október je mesiac úcty k starším. Preto sa správajme zodpovedne a všetko riešme tak, že si ako prezidentka nasadíme rúško. Ďakujem vám všetkým, odkazuje melodramaticky čapútová, s rukou na srdci a v spoločnosti svojho otca. Je tu ale opäť hrobný problém. Idylka tohto brainwashingu z paláca skončí v momente, keď si prečítate reakcie ľudí pod videom. Sú zúfalí a nešťastní. Ich blízky, ktorí nemajú žiaden koronavírus a majú všetky ostatné choroby, Zomierajú v nemocnici stráženej ozbrojencami, tak ako na krmároch, v totálnej depresii a odlúčení bez možnosti objať či dotknúť sa svojich najbližších. Umierajú a trpia tu ľudia v nútenej izolácii, ako zvieratá v útulkoch. O žiadnej úcte k starším nemôže byť ani reč, milá pani Čaputová. Vy a vláda ste im znetvorili posledné dni života a znetvorili ste ich aj ostatným. To isté zažívajú pozostalí, ktorým nie je umožnené rozlúčiť sa s tými, ktorí zomreli na iné choroby alebo úplne inú, za to skutočne hrozostrašne rozšírenú chorobu. Rakovinu. Pribúdajúce žiarenie, jedy a chémia v strave, ktorá je na Slovensku odpadom z celej Európy. A ďalšie a ďalšie devastačné podmienky spôsobujú, že podľa Národného centra zdravotníckých informácií na Slovensku každých 15 minút pribudne jeden onkologický pacient a denne je v priemere podľahne 38 ľudí. A toto číslo stúpa každý rok a vo výsledku predstavuje takmer 14 tisíc obetí rakoviny. 14 tisíc za rok. Oproti tomu štatistiky v prípade koronavírusu k dnešnému dňu uvádzajú, že s COVID-19 zomrelo od marca 2020 81 ľudí, pričom napríklad podľa svetoznámej a renomovanej agentúry Bloomberg je medzi mŕtvými až 99 tých, čo majú aj iné ochorenia, tak ako to bolo v prípade Talianska. Ako je možné? že toto ešte mnohí nevidia, ostávajú lehostajní tomu, čo vám oficiálne oznamujú. Vznikajú nám lokálne ohnízka nakazených a budeme používať armádu na pretestovanie aj prostredníctvom antigénových testov, ako uvádza minister zdravotníctva Krajčí. A Milan Krajňák ho doplňa, že aj bezpríznakoví môžu nakaziť ďalších. A títo inkvizítori sa spolu s korporátnou propagandou televízií podielajú na tom, že namiesto povzbudenia, namiesto správ o posilňovaní zdravia a imunity, namiesto upokojenia situácie, tak namiesto toho stále a stále a viac a viac neurotizujú ľudí koronapsychózov. Položte si otázku, aký pocit v ľuďoch tieto správy od marca zanechávajú. Myslíte si, že ľudia kontrolujúci médiá nevedia, že v médiách zanechávajú zámernú informačnú genocídu čísiel vytrhnutých z kontextu? Vedia to. Vedia to a je to zámer. A robia to cieľene. Ako inak by vás potom donútili nosiť masky ako predstúpeň k ďalším a ďalším nariadeniam a k príkazom, k povinným covid pasom, po ktorých príde ešte ďalší stupeň despotizmu. A mnohí, čo dnes veria, že s týmto terorom a keď hovoria, že s týmto terorom nesúhlasia a podľa agentúry polizie ich približne 40%, teda približne toľko ako tých z druhého tábora plus nerozhodnutí, sa aj tak napokon v konečnom dôsledku podvolia. Nebudú môcť cestovať, nebudú môcť pochovávať svojich príbuzných, a ani ich naštevovať v uzatvorených nemocniciach. Nebudú môcť chodiť na, na žiadne e, športové a ani žiadne kultúrne podujatie. No zamestnania a nevpustia ich ani do obchodov, aby si mohli nakúpiť aspoň teda základné potraviny. Takto nebudú mať inú možnosť, ako sa dobrovoľne vzdať. Bývalý prezident Českej republiky Václav Klas aktuálne hovorí o tom, že COVID-19 je nástrojom k zmene spoločnosti na totalitarizmus. S nevýdanými rozmermi. A s týmito plánmi sa vôbec netají ani Svetové ekonomické fórum, keď už teda ideme trošku viacej do hĺbky, ktoré COVID od samého začiatku predstavuje ako príležitosť na totálne vymazenie fungovania súčasnej spoločnosti. Ich plán, a to si môžete pozrieť, je to opäť pod videom, nazvali The Great Reset. Veľký reset. Zakladateľ súkromného klubu tejto kozmopolitnej šlachty, ktorý sa volá Klaus Schwab, sa vôbec netají túto agendu definovať. Ide o kapitalizmus zainteresovaných strán ako model, ktorý stavia súkromné podniky do pozície správcov v spoločnosti a je jednoznačne najlepšou odpovedou na dnešné, hovorí, sociálne a environmentálne výzvy. Rozumiete dobre, čo navrhujú? Súkromné korporácie majú byť správcami spoločnosti. Vy už iste chápete, že v Žavose a podobných rituálnych kluboch sa vôbec nezaoberajú princípmi fungovania demokracie. Tam sa sústredujú na kontrolu spoločnosti prostredníctvom spomínaných nástrojov v rukách najbohatšej elity. V skutočnosti je to realistický plán zničenia ekonomiky a fungovania spoločnosti aj úspor, likvidácie strednej triedy, vagóny, vytvorenie hyperinflácie, znehodnotenie príjmov a brutálny nárast cien. Všetko toto bezprávie bude násilne presadzované pod heslami o ľudských právach, ochrane vášho zdravia, kvôli ktorému vás sú ochotní aj polievať vodným delom a možno aj zabiť. Budú to ospravedlňovať s odpovednosťou a ohľadu plnosťou k iným. No stále sú to ešte také drobné, nevyladené chyby v softvéri, ktoré sa nepodarilo zamaskovať. Keď už som uviedol to inštruktážne video Zuzany Čaputovej o tom, ako si treba dávať rúšku a umývať ruky a dezinfikovať si ich všade, kde chodíte, potom mi tak napadlo, spomínate si na to, ako v apríli 2020 Svetová zdravotnícká organizácia vo svojom videu upozorňovala, že ak nemáte žiadne symptómy ako kašel či horúčku, rúško na tvári nenoste. Pretože neexistuje žiaden dôkaz, že by toto rúško chránilo ľudí, ktorí nie sú chorí. VHO dodáva, že ak ste zdraví, ale staráte sa o ľudí chorých s COVID-19, potom by ste mohli masku nosiť. Ak ste s touto osobou v jednej miestnosti. Pod týmto videom máte odkaz na spomínaný dokument Svetovej zdravotníckej organizácie. Môžete si to pozrieť opäť na vlastné oči. Druhou kategóriou, ktorá momentálne unikla zo siete, je lockdown. A je to opäť VHO. Svetová zdravotnícka organizácia dôrazne varuje pred zavádzaním obmedzovania tohto typu v dôsledku masívnych ekonomických strát, ktoré by lockdown spôsobil. Čo by viedlo k tomu, že chudobní budú ešte chudobnejší. A ja už dnes upozorňujem, že šialený plán šialený plán s celoplošným testovaním i relevantnými testami môže na Slovensku veľmi pravdepodobne viesť práve k spomínanému lockdownu. Čo povedať na záver? Vzdor narastá. A my už nemôžeme rezignovať. Aj preto vás povzbudzujem a aj napriek všetkým spomínaným okolnostiam chcem naplniť optimizmom, nádejou a vierou, že strachom, lžami a násilím sa v konečnom dôsledku ľudí nikdy nepodarilo definitívne ovládnuť a omlčať. Vo vnútri nich vždy prebýva dobro. Súcit, aj súdržnosť. Každý z nás má právo na svoj vlastný pohľad na svet a má takisto právo mať nad ním možnosť rozmýšľať a rozprávať. Pretože tam, kde všetci zmýšľajú rovnako, tam nikto veľmi nemyslí. Vidíme sa o týždeň.